Skôr ako toto video začne, by som chcel poďakovať ešte všetkým, ktorí mi pogratulovali dneska k narodeninám na Facebooku alebo osobne. Na Facebook mi prišlo niečo cez 300... jak to hovorí, gratulácií k narodeninám a stále pribúdajú. Vy ste úplne najlepšie, najlepšie publikum, aký máme najlepších fanúšikov, a to ste vy a kamaráti, úplne top fanúšikovia. Ďakujem všetkým, ktorí spomenuli, ste najlepší. Dúfam, že nás budete sledovať a dajte na toto videjko 300 lajkov. Ja neviem, možno, asi chcem veľa. Dajte koľko chcete, budem. Takže začína videjko. Don't be Tak ahoj, vítaj na kanáli Flying Emotions a dneska tu mám pre vás ďalšie motivačné video. Tak začnem trošičku otázkou ešte na mňa, čo mi pokladáte a ja vám na ňu rád odpoviem. Pýtate sa ma, že prečo som vlastne začal natáčať? Nie prečo, že prečo natáčam parkour, ale skôr preto, prečo natáčam všeobecne tie videá. Tak na toto vám je úplne jednoducho odpovedať. Ako si pamätáte, tak kedysi sme začali natáčať videá s Ondrejom a s Marekom, ktorí bohužiaľ teraz už nenatáčajú so mnou. A prečo som začal natáčať? No, lebo ja som bol skôr vtedy taký typ, že nechodil som moc von a keď som chodieval, tak som chodieval sám von. S nikým proste a nemal som sa s kým akože nejako moc porozprávať, okrem rodiny alebo tak. Ale tých kamarátov som mal, väčšinou spolužiakov, a tak sa tými sa mi moc nechcelo chodiť, lebo aj tak nebývali v tom meste, kde aj ja, takže sa mi moc za nimi nechcelo chodiť. Začal som natáčať preto, lebo som sa chcel vykecať s niekým proste s kamerou. Nemal som v tom žiadny cieľ. Bol v tom cieľ až po prvých dvoch videách, že niečo skúsime s tým dosiahnuť, čo sa nám asi aj podarilo. Teda ja si myslím, cítim úspech. Malinko. Zatiaľ je taký úplne malinký úspech, lebo veľa chýb som porobil na tom YouTube, strašne moc chýb. Ale mne by tých chýb, tak asi sa teraz na mňa nedíváš, možno niektorí hej, možno niektorí nie, lebo za tie chyby som dostal nových fanúšikov, teda konkrétne celé Flying Emotions, nie len ja. Čo by som chcel na YouTube dosiahnuť? Momentálne asi si všetci myslíte, že odpoviem 10 000 odberateľov. Momentálne to mám trošku inač. Ja som to pomenil, lebo som povedal, že vďaka tým chybám som sa poučil, že čo chcem dosiahnuť aj na tom YouTube. Momentálne chcem dosiahnuť úspešné videá. Podľa mňa sa to robí aj bez clickbaitov teraz. Je mi jedno, koľko to bude mať videní, ale chcem, aby na tom videu boli tí ľudia spokojní s tým, že si to video pozrú a chápeš, čo chcem tým povedať, proste, že nebudú otvárať si to video len z toho zmyslu, že aha, Flying Emotions, idem si pozrieť, akú ďalšiu hovadinu vydal. Nie, ja to chcem spraviť tým spôsobom, že aha, Flying Emotions vydal nové video, idem sa pozrieť, teším sa na to video. Takýmto spôsobom by som chcel spraviť teraz môj YouTube kanál, teda konkrétne kanál Flying Emotions, s ktorým mi pomáha Aďo, Dominik a hlavne Mima, ktorá pohora, hej. Ďalej, čo chcem ešte povedať takého ohľadom. Budeme kupovať tú zrkadlovku, na ktorú sa strašne moc teším, že posuniem zase tú kvalitu hore. Momentálne počujete zvuk z tohto mikrofónu, ktorý som si kúpil, teda z Alzy ho máme, dostali sme ho a úplne super podľa mňa vecička. Teraz vám ukážem fakt, že ten rozdiel, aký je v tom mikrofóne. Momentálne hovorím do mikrofónu, teraz hovorím do kamery, asi počujete ten rozdiel, vrátime to naspäť. Ja som rád, keď na tých videách sú lajky, hej. Tie dislajky, není som rád, že sú tam, ale nevšímam si ich ako si. Ale snažím sa vždy dosahovať to, aby boli ľudia spokojnejší a som rád za každé komentáre, keď sú tam. Nemám rád komentáre typu prvý, druhý, tretí. Ja rozmýšľam tak, čo teraz to spravím.
Mám... Píšete mi niektorí komentáre také... Také, ktoré proste nič nevysťuhujú. Ja ich budem mazať. Je mi to už ako jedno, hej. Komentáre, ktoré... S ktorými sa nebudem stotožňovať. Alebo nebudem chápať jeho názor, že je úplne od veci, tak ja vám to budem mazať, lebo fakt je to ako taká hovadina. Napríklad mi prišiel komentár, ktorý som hneď aj zmazal, ako som ho prečítal. Prišiel mi, že včera, čo sme boli v tej hale s Mimou, že skáčem iba basic triky okrem toho double front flipu. A natočil som tam 4 zábery aj s Mimou, keď rátame. Raz bol ten double front flip a potom idú tie basic triky 4 krát back to back to back to back, to je basic trik a krava. Potom som tam skočil 4 krát side back za sebou, to je zase basic trik a krava. A double front flip, to je tiež basic trik. Pohoda, kámo. Mima úplne dobre na začiatok, si myslím, že to mala až moc dobre, trošku na budúce sa musí odhodlať viac, ale bolo to super na prvý pokus. Ja som to nemal až také ťažké ako ona, ale... Nechcem ju tu rozoberať vo videu, nechcem ju nejako obkecávať, poviem vám to iba takto skrátke všetko. Ja neviem, čo ešte. Momentálne sa snažím neučiť sa moc nové triky, ale snažiť sa zdokonalovať tie staré triky. Napríklad v tej hale ten back to back to back, tak ten už bol parádne vyskillovaný. Áno, ešte bol trošku krivý, ale už to bolo také, že bez tých prestávok proste, že to bolo back to back to back proste. Bez prestávky. Ako to je úplne top. A ja som rád, keď mi tu píšete nejaké komentáre dobré. Keď mi napíšete nejaký taký komentár, že kritiku, čo by som mal zlepšiť, tak to beriem. Ale nebudem vám mazať komentáre, v ktorých nadávate, alebo sa tie názory, ktoré budete hovoriť, alebo písať konkrétne, proste nebudú toho videa týkať, alebo budú proste od veci, budem vám to mazať. Chcem si porobiť čistotu na kanáli a tak. Takže budem sa snažiť teraz robiť tie videá, ja už sa asi opakujem 100-krát, ale to je jedno. Budem sa snažiť robiť videá tak, aby boli s tými videami čo najviac ľudí spokojní. Lebo veľakrát... Priznám sa, veľakrát som chcel aj kvôli tomu skončiť, hej. Ale nikdy som to nedal najavo nejako tým ľuďom, lebo by sa iba potešili, hej. Ale vždycky, keď si to takto poviem, že skončím, tak si vtedy spomeniem, že prečo som začal vlastne. A to je taká motivácia dopredu proste, že vás to ženie. Neviem. Prepáčte, že v tomto videu sú nie skoky, hej. Ale potreboval som to nejako vykecať do toho videa. Ja neviem už, čo mám robiť ďalej. Niekedy mi dochádzajú nápady, že aké video proste pre vás natočiť. Ja tie tutoriály moc nechcem točievať, lebo ja si myslím sám o sebe, že tie triky nemám ešte tak dobre naskákané, ako by mali byť. Tie triky, ktoré som naposledy natočil, dobre s tými... Tie, ktoré už natočím, tak s tými si myslím, že ich mám aspoň dosť dobre naskákané. Ale tie, ktoré, keď mi budete písať, že sprav tutoriál na korka, ktorého neviem, lebo sa ho bojím. Bojím sa toho korka, neviem prečo. Radšej ti skočím double fronta na piesku z metrovej výšky, ale korka ani za Boha. Ja už... Ježiš, zás to znie depresívne, toto debilné video. Sorry. Potreboval som sa iba vykecať trošičku úprimnejšie. To, ako sa správame na videách, na ktorých sme sa správali, na to sa ospravedlňujem niektorým ľuďom. Asi dotyčný vedia, ktorý to je. Neviem, či mi to teraz uzná Denis. Denis, vieš, ktorý. Ako, ja si ťa nechcem nejako všímať, ale ako, keď mi napíšeš komentár teraz pod video. Sorry, hej, neviem, čo ti mám na to viac povedať. Denis mi nič neurobil, ani ja som jemu nič neurobil. Neviem, prečo sa hádame. To je jedno. Potom som tam ohováral niektorých ľudí, ešte ja ohováral. Nadával som na jedného chalana, za ktorému sa chcem tiež ospravedlniť. Je to Wolf, neviem, nechcem ti skomoliť meno, Šimera. Viete, zakladateľ parkour skupiny na Facebooku. Sorry, aj tebe, verejne sa ti ospravedlňujem.
čo, aké ciele, teda čo by som chcel natáčať, aké videá? Ja neviem. Fakt. Mňa bavia také videá, kde vám niečo môžem aj povedať. Mňa nebaví len obyčajne skákať tie videá. Baví ma to sa vykecávať do tých videí. A sám seba zaraďujem skôr do YouTube skupín, do YouTube komunity ako do parkour komunity. Ale nehovorím, že by som nechcel akože v tej parkour komunite, je to tam fajn, hej. Je tam všetko, tam sú super ľudia, s ktorými sa dá zaskákať. Niektorí si idú naproti, zavidia si proste to, že jeden trénuje napríklad úprimne, keď skáčete niekto dlhšie, je tu niekto možno taký, skáče niekto, povedzme, že krátko a jeden skáče dlho. A ten, čo skáče strašne krátko, vie ten trik a vy ho neviete. Neviem, to je taká závisť, ktorú potom väčšinou sa tí ľudia nenávidia. To je strašne, strašne hnusné, ako príde mi to také nefér voči tomu, lebo veľa ľudí zabudlo na to, že v parkure a vo freerane nejde o to sa ukázať. Na súťažiach áno, hej. Ale tam ide o to, že sa snažíte naučiť sami seba niečo nové. Že sami chcete posunúť sami seba dopredu. Nie je to zle, keď sa na vás niekto pozerá, že poviete si, aha, toto viem. A vy sa chcete ukázať. To na tom nič není zle, hej. Ale není dobré to, keď niekomu zavidíte, že to vie. Lebo vy sa to môžete tiež naučiť. Môže vám to síce trvať oveľa dlhšie, možno nie kvôli tomu, že by ste fyzicky na to nemali, ale nemáte na to psychicky. Ja by som korka skočil ako nič, len ja sa ho bojím. Ja neviem prečo, ale... A tak, no. Potom nemám rád, keď ma niekto učí triky. Nemám to rád, keď mi ho vysvetľuje stále dokola, furt, že idem si skočiť. Na začiatku dobre, hej, keď mi povie, že ako tak, že čo mám robiť, ale potom už to nemám rád, lebo chcem sa ten trik sám naučiť a chcem sám prísť na to, ako ho spraviť. Lebo keď to budete skúšať sami, ako na to prísť, tak sa to naučíte oveľa lepšie, ako keď vám to bude furt hovoriť toto. Vy si sami proste prídete na tie chyby, aké máte. A tým sa to aj naučíte, ako to správne robiť, že čo vám najviac vyhovuje. A nikde nie je napísané to, ako máte skákať každý trik, ako máte zabaliť sideflip, ako máte zabaliť frontflip. Robte to, ako chcete vy, proste buď to zabalíte, alebo to nezabalíte. Ak sa vám to páči nezabalené, tak to nebalte vôbec. Ostatný do toho môže byť prd. Keď sa to vám páči, tak to skáčte tak, ako to chcete vy. Keď sa vám páči sideflip skočiť na zadok, tak si ho skáčte na zadok. Ostatným to môže byť tiež uprdele, keď sa to vám páči. Neviem, či chápete, čo si chcem povedať. Je to každého vlastný štýl a nemám rád to, keď niekomu kecáte do toho, ako má trénovať. Že prečo furt trénuješ stále tie basic triky, tie triky furt až v tom videu. Prečo? Lebo sa ich chcem snažiť zlepšiť a nebudem tu skúšať nové triky, keď neviem tie staré. O to tam ide. Proste posúvať sami seba v tom, čo chcete vy, nie to, čo chcú ostatní. Musíte ísť dopredu tým, že... Ale nejde o to len, že proste prídeš raz za týždeň von. Aha, dobre, tak toto sa chcem naučiť, skočím to 5 krát. Nie, tam musíš ísť do toho stovky pokusov. Tisícky do niečoho. Ja neviem proste, dokedy natrenuješ sideflipy. Ja dokedy som skáčem takú výšku, ako v tom sideflipe skáčem teraz, tak... To boli tisícky pokusov, to nebolo hneď proste. Ja som zo začiatku skákal sideflip nezabalený, úplne hnusný sideflip, to bol nezabalený, vystreté nohy, proste hnus, proste to nebolo to, čo som chcel, takže som to trénoval a to radím aj vám, ak chcete niečo zlepšiť, musíte do toho niečo aj dať. To spomeňte si vždycky, keď chcete skončiť s tým proste, spomeňte si, prečo ste začali, prečo to chcete robiť, musíte mať nejakú motiváciu v tom. Nájsť si niečo, čo vás bude ťahať dopredu. Není to strata času proste, keď vás to baví. Keď vás to niečo baví a... Tak to nebude nikdy strata času. Môžete brať motiváciu už len to, že sa hýbete. Niekto z vás možno natáča tiež tie parkour videá. Snažte sa tie parkour videá, naučte sa nejaké triky a neurobiť to video iba tak, že natočím z hociakej strany to
ten záber a bude to dobré. Naučte sa natáčať tak videá, keď už ich natáčate, aby ste mali správny uhol pohľadu a potom to správne zeditovať a vložiť do toho normálnu hudbu. Lebo vy tam dávate také hudby, napríklad dávate drop, strašne veľký drop na obyčajný sideflip, ako nič na tom zlé, keď napríklad dáte double sideflip, ale keď dávate nejaký obyčajný sideflip, zas ja vám do toho nechcem kecať, robte si to ako chcete, toto bol iba môj názor na takú vec, ako to ja robím. Nemám rád, keď sú veľké strašne dropy pesničiek na obyčajné basic triky. Basic triky rád tam frontflip, sideflip, backflip, Webster. Ostatné už akože celkom pohora, hej. Momentálne som strašne vyskýlil backtwist, ale backtwist som vyskýlil tak tým štýlom, že som ho skákal po tajme vonku. Dokedy som ho skočil takto, ako ho skáčem teraz, tak dovtedy ma nikto nevidel, ako som ho skákal. Maximálne raz na tom tutoriáli, ešte kedysi dávnejšie. A ten tutoriál mám pocit, že by som ho mal pretočiť ešte raz, lebo bol zle natočený. Tak ak by ste chceli ten backtwist tutoriál, napíšte mi to do komentáru. Neviem, či ste ešte niektorí sledujete moje keci debilné, až potiaľ to. Zaujímalo by ma, kto si pozerá videa až do konca. Ak si momentálne prišiel až sem, tak fakt prosím ťa napíš komentár, že si došiel až sem na tento koniec tohto videa a že si to pozrel. Ja chcel len ti povedať to, že ak budeš si myslieť to, že to nedáš, tak to nedáš. Ty si musíš proste povedať, že to dáš, ešte pred tým skokom. Lebo keď si budeš hovoriť, že skúsim to, ale aj tak to nedám, tak na čo to skúšaš vôbec? Ako to je úplne zbytočné. Choď von, nájdi si nejaké miesto, kde si chceš zaskakať a kašli na to, že padneš 200 krát na riť, na zadok, na ruky, ja neviem, proste kašli na to. Povedz si iba, že asi to chce viac pokusov a keď to ani po tých strašne veľa pokusoch nebude, tak si musíš uvedomiť v hlave, že niečo robíš zle v tom triku proste. Natoč si ho a povedz si, že dobre, tak teraz si pôjdem postupne ten trik spraviť. Najprv sideflip. Najprv vždy tam, keď si ho skočil zle, hej, dajme tomu, že ho skáčeš zle. Povedzme najpravdepodobnejšiu vec, ktorá sa skáče pri sideflipe zle, keď ho neviete. Rozbehnete sa a šíp a hneď dole hlava. Dobre, spravíš to 200 krát, nejde ti to, natoč si to. A uvidíš, že najprv budeš musieť ísť hore, sám si povieš, že najprv hore, dobre, tak si najprv rozdelím si ten trik sám. Vyskočím si hore a nič viac, iba vyskočím hore a dopadnem napríklad do piesku. Ďalšie, potom už aj pridám do toho ruku, stále tu budem skákať na nohy, bez zabalenia, bez toho sideflipu, iba tak, vyskočíš a iba tam dáš ruku. A potom, keď už sa do toho odhodláš aj psychicky, tak to môžeš skočiť celé. A zase to naskákať strašne veľa pokusov, dokedy sa v tom nebudeš cítiť tak, ako chceš ty. Ešte na záver by som chcel povedať v tomto videu, že tak mi napíšte do komentárov, že ktorí ste došli až do konca, až sem to pozerali, napíšte mi do komentáru toto, že áno, došiel som až sem do konca, pozerám tvoje videa až do konca, alebo niečo v takom zmysle. A ak si ešte nedal like na video, ja ti niečo poviem teraz, že ak dáš ten like, tak ono zmení farbu. To ma zlý Zajo naučil. Ale ešte k tomu zlému Zajovi chcem povedať, že všetko zlé je na niečo dobré. To video som vtedy fakt myslel, neviem, teraz mi to asi neuveríte zás, ja som to vtedy aj myslel tak, že to budú ľudia riešiť, to video. Ale bola to chybička. Dostali sme na tom asi 10 000 videní na tých dvoch videách, čo som hovoril. Na tom a ešte plus na tom. 10 000 videní. Strašne veľa nových ľudí, odoberateľov. Ale boli to takí odoberateľia, ktorých som hovoril, že to sú ľudia, ktorí sa na teba pozrú iba s tým, že čo si ďalšiu, akú ďalšiu hovadinu dal na YouTube. A to ja nechcem, ja to chcem zmeniť teraz. Takže budem rád, ak ma podporíte odberom, komentárom, zdieľaním tohto videa. A nezabudni, že musíš stále posúvať sám seba dopredu a trénovať, lebo inak to nepôjde proste, musíš to skúšať. Nikto nepadol z neba už taký, že všetko vedel. Tak ahoj, vidíme sa pri ďalšom videjku. Nezabudni dať like, odber a zdieľaj toto video. Ak sa ti páčilo, budem rád za všetky lajky, odbery aj komentáre hlavne. Ak tam dáš komentár, hoci kto tam píšte komentáre, hoci aké komentáre. A to, čo som povedal o tých komentároch, to budem robiť. Takže sa maj, čus.
Bracho, vedel som už ako malý, že jedného dňa vypredám malý. Hovoril som mami, ľava zadná, otočím to z nuly, na to stanem sa raz legendárny. A odkedy sme boli mladí, radi by